Prečo by som ja nemohol? Vždy som chcel zažiť to, že byť na štarte a závodiť a ten adrenalín a byť medzi tými ľuďmi, proste zažívať to celé. L3 je pozitív, je lifestyleový motorkársky kanál pre všetkých, ktorí majú rovnakú krvnú skupinu. V dnešnom podcaste sa Ivan rozpráva s road racingovým jazdcom Danielom Chovancom. Danielovi sa pripisujú úspechy ako vicemajster Českej republiky 2019 pod asociáciou KAMS 400 SSP, vicemajster Českej republiky 2020 pod asociáciou KAMS 400 SSP a vicemajster Autoklubu Českej republiky 2021 a tretí v KAMS v kategórii Super Twin. Nemôžeme nespomenúť aj jeho pódiové umiestnenia a to konkrétne tretie miesto v Kopčanoch, druhé miesto v Dimokuroch a štvrté miesto v Hožiciach. Daniel. Mám ťa hori Daniel Dano alebo ako ťa volajú? Dano. Nehovoria všetci jasne, OK, dobre. Lebo mám bratranca ten je Daniel, ale tiež akože voláme aj Daniel aj Dano a Danok, danok. Buď zareaguje, alebo nie. <laughs> alebo Dančim, alebo ľudia ešte. No. Okay. Prvom rade by som chcel pozdraviť asi všetkých milovníkov adrenalínu a Motoriek. Som rád, že teda si takto začal z Ostra, že si pozdravil. Ja pozdravujem tie všetkých, ktorí majú rovnakú krvnú skupinu, keďže to je L3 je pozitív. A ja by som sa ťa na úvod rád opýtal na tvoj vek, lebo pôsobíš veľmi mlado. Mám 30. Dobre, tak to potom, <laughs> dobrá genetika. Ja keď som Díky. mal 30, už som bol sivý, preto... <laughs> preto mám taký pocit, že, že si oveľa mladší než, než 30. Ja mám iba řídkej vlas. <laughs> preto mám radšej šieltovku na hlave. <laughs> A nie je to náhodou tým, že máš helmu? Často na hlave? A, neviem, neviem. Je to, je to, možné. Ale určite k tomu prispieva si aj genetika. Okay. A možno životospráva za mladá. <laughs> Aha. Za týmto cítim ťažké príbehy. <laughs> tak čo si budeme o... rozprávať? Život si treba užiť. Takže, jednoznačne. Takže to bolo aj mojim pravidlom. A, a keď si rock. poriadne užijeme, tak potom si treba nájsť priateľku. A, a, okay. a potom človek poslucha aspoň. <laughs> Najpotrebuje toľko je tak... chodiť na party. Ale, a... Je taký vybúrenejší. Áno, áno, áno určite. Sa, sa skúdnil. A, Danči, ja by som sa ťa v prvom rade chcel opýtať na to, že ako si sa vlastne ty dostal k motorkám, lebo viem, že začínal si s motokrosom a teraz si vlastne road racingový jazdec. A k tomu road racingu sa dostaneme, ale motokros. Vieš čo, to nebolo ale závodne. To bolo v podstate... Začal by som úplne od začiatku. Začni. Môj tatko kedysi jazdil tiež na motorkách keď som mal dva roky, tak mal ťažkú havárku a zlomil si nejaké krčné stavce a tak bol dlho v nemocnici. Ale tým pádom, že už som bol malý a v podstate som, už som to videl, ako keby tie motorky a potom keď som vyrastal, tak zase mm, nevlastný tatko z maminej strany mal tiež motorku a chodili spolu na výlety a občas nás previezol a proste strašne sa aj to ľúbilo. Ten, vždycky som bol z toho natešený, ten adrenalín alebo keď som mohol pridať to len plyn Dobre, čiže jazdil si uh, motocross len tak akože hobby. Hej? A trvalo to, aké časové obdobie. Kedy si s tým vlastne začal? Začal som, keď som mal 16 rokov, ale ešte predtým som mal, v podstate keď som mal asi 13 rokov, tak sme chodili jazdiť s kamarátmi na pionieri, takže tam bol úplný začiatok. Mm -hmm. Ešte vtedy neboli policajti ani, takže... <laughs> policajti no, boli, ale. <laughs> Málička, no <ne? laughs> Všetci ešte neboli policajti. <laughs> to keď rozprávaj, aké by, ale aké by to bolo ešte pred revolúciou, vieš? <laughs> tak neboli na každom rohu. Asi ale, tak, ale mali také rýchle auta. Čo neviem, ale, to... a... ale veš, ale... dobehnúť, ono, pioniera, <laughs> nepotreboval hey, si na to asi. Tak ale veľa si dopolá. GTčko. A... No, takže to bola prvá skúsenosť. Potom v 15 som si kúpil Simpsona za zarobené koruny z brigády. Mm -hmm. Si pamätám, to som mal vtedy... PSP, PlayStation. Uh -huh. a Som to predal za nejakých 6000 alebo 6,5 a neviem, teraz aj išli sme kúpiť Simpsona. Takže tým, že vlastne z maminej strany priateľ bol motorkár tiež, tak prehovoril maminu, že, okay. že je lepšie, keď raz chcem mať motorky, videli, že pri tom vyrastame, tak uh -huh. je lepšie, keď začnem v podstate úplne od mladého veku, jak potom, keď človek v 20-ke sadne na motorku, nemá skúsenosti a, no sa a nemá ani púd seba záchov, tak sa uh -huh. potom rozseka niekde. No. Samozrejme. Teší ma to, jak si povedal, že, že pionier, lebo, lebo presne tá pionierka, tý kokos, to je aj to, čo u mňa spustilo to, že, že takú vášeň a, alebo obdiv k motorkám. Môj dedo mal pionierku a Simpsona mal môj krstný. A na tej pionierke, keď som mal... Ja, 3 roky som mohol mať a ma povozil hore-dole len tam po ulici, vieš, že som sedel vpredu, ani nie vzadu, ale vpredu predu pred ním a sme mm -hmm. sa vozili hore-dole. Potom to postavil na hlavný stojan a ja som mohol pridávať plyn a som bol úplne že v siedmom nebi. A presne toto som spôsobil ja a pravdepodobne keď som povozil moje decka na motorke u nás na tej slepej uličke hore-dole, lebo prišli sme hore a dcera mi hovorí hneď, že, že keď pôjdem na strednú, chcela by som chodiť na motorke do školy. Ja že OK. uvidíme, poriešime. Až keď budeš mať natrénované. to je jedna vec. A druhá vec je, že pôjdeš na brigáda a kúpi si. Tak, tak, tak. To je jak No a potom Simpsona som mal rok, kým som nemal 16 a tým pádom možno zase si zväčšiť vodičák na 125 Takže, ale myslím, že vtedy som kúpil iba nejaký skúter 125 ktorý som potom zase predal a s tým, že tatko mi doložil, sme kúpili krosu 125 ku dvojtakt. Uh -huh. Ale ja som mal 16 rokov, ledva som na to dočiahol ešte. Ja som bol taký, že som bol celú základku, druhý najnižší striedy, takže tak som bol nižší. A si pamätám, to išla gula, to malo 40 koní. Tam keď sa ti otvorila privera, to išla gula fakt. Ale ja som už vtedy bol taký, že som sa nebal. Takže hneď som tomu dával kotle. Tatko ma vždycky vždy usmerňoval, že nech sa kľudním. Jasne. No a on v tej dobe jazdil tiež ako enduro a motocross, ale len tak hobby, my sme sa chodili voziť iba mm -hmm. aj brat môj, tiež Ríšo. Takže som sa k ním pridal. No a chodili sme takto asi 3 mesiace jazdiť. Akože celkom rýchlo mi to začalo ísť. Že som všetky lavice skákal, aj tie najväčšie. Tak už to začínalo byť také, že už sa o mňa aj tatko bál. Občas som ho dostal po príľbe, že čo blázním. A no toto trvalo asi 3 mesiace, potom som to predal s tým, že som chcel tušne tiež zase jazdiť po cestách, že chodiť sa kúpať na motorke a tak. Mm -hmm. Tak už teraz presne neviem tú históriu tých motoriek, lebo fakt som ich mal veľa. Som to v podstate každý rok menil. Každú sezónu som mal inú motorku. Ale boli tam aj nejaké skútre, taký Čoprik 125K, to bol kumprdek hovado, to si pamätám. Čína, takže to bolo tak. S tým som chodil na brigády. A potom v 18. som si kúpil prvú veľkú motorku. V tejto bolo to do 25 kW. Uh -huh. Tak som si kúpil SVČ-650. A bolo to zaškrtené aj na tých 25 kW. Jasne. Takže fajn, že som sa ako keby mohol rozkúkať na tom. A potom som to odblokoval. To som sa tešil, <laughs> že to konečne ide. Počkaj, počkaj. Uh -huh nemusíme to dávať na záznam, ale odblokoval si to už keď si to mohol odblokovať, alebo keď ešte neboli policajti. Ne, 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 akože ten, ti to nemajú, jak na to dojsť. A sranda, že to bolo jasne. iba v elektronike, že stačilo, som si pozrel návod a stačilo jeden káblik precviknúť. Fakt, okay. tak som si 5 krát overil, či to je fakt, ten, že neodcvikne niečo iné. A odcvikol som, išiel sa previesť a kúkal som, jak hovado, že... Zdravím, kým si tam mal dusík. No, no, no. Okay. Zrazu to letelo ono. V podstate ten výkon bol zaškrtený tak, že to ako keby išlo do nejakých otačok rovnako, že ja neviem, do 5000 a potom už ako keby to nezrýchlovalo moc. Uh -huh. No a jak som to odblokoval, tak zrazu to v tých vyšších otačkách už letelo no. No a chodili sme sa voziť, on tak, tu Pezinská baba, to sme mali kúsok, takže ja som v podstate tam vyrastol, tam som sa naučil zátačky jazdiť aspoň ako tak. Uh -huh. A to teda neviem, či som si dal aj nejaké kolienko, tuším, hej, no. Som Pre? sa tešil, ako hovado. <laughs> <laughs> no to človeku sa nezda, že ja ešte sa stále tam som stále tam som a no. párkrát mm. to som šúchol, no. A potom ďalšia motorka bola ty kako neviem, tuším som si už kúpil gsx 0750, 750 -ku. mal 150 koní to išlo veľmi pekne, no. Medzi tým som mal akože vždycky, že spredal som motorku, že kúpim si auto, lebo už som mal 18, tak som si mm, zase kúpil auto. Jasno. Potom som zase zistil, že to nie je ono, že radšej chcem motorku. Fakt? Tak som si zase kúpil motorku a tak, tak som stále striedal a zistil. Ale strašne veľa som pomenil motorik a aspoň som si vyskúšal. Mm -hmm. Vyskúšal som si štvorvalec, dvojvalec, trojvalec, triumfy som mal nejaké. Takže... Že až na, to, tak na to, že máš 30 rokov a... Akože dobre, začínal si už v 15, ale akože tam história mm. je nenormálna. Počúvaj, ja mám 36, budem mať tento rok a mám prvú motorku. <laughs> a nie, že prvú, ktorú som si kúpil, vie, že v 15 a mám ju do dnes, ale že teraz nedávno. Takže akože fakt obdiv. No ja tak 10-15 bolo, no. Tak Prýchne. do 15 asi. To mohlo byť, no. U mňa je ten problém zase, že ja aj by som možno vymenil, vieš, že každú sezónu, ale ja keď si spočítam, že koľko som za tú motorku dal a koľko ma stála oprava ubiša, <lávajú> tak si hovorím, že tú motorku bude jazdiť do dôchodku. <lávajú> <Á>, tak vlá, <lávajú> zlá kúpa. No, <lávajú> tak, čo už, každý sa učí é, na, na návajú vlastných chybách, respektíve tých hlupých ako ja. Ale keď sme pri tom, že, že zlá kúpa, mal si aj takéto, že zlé kúpy? Vieš čo, zo začiatku som to chodil pozerať s niekým kto aspoň vedel, ako tak. Takže väčšinou som mal také dobré kúpy skôr. Že fakt som nikdy nemal nejaké, že by sa mi motorka rozsýpala. Vždy hmm. to bol iba, som menil iba pneumatiky, platničky, olej. Nikdy som nemal nejaké problémy s motorkou. Tak to si mal potom Ale lepšia, už s ja. tým, že som vedel tie prvé motorky, že bol so mnou niekto, kto vedel, tak som si to vedel sám skontrolovať trošku, že hľadal som, išiel som, či to nebolo nejako padnuté, či nech sú niekde nejaké známky. Vždy som pustil riaditka, skúsil, či to ide rovno. A aký to má, ja neviem, priebeh výkonu, či to nejako necuká, tak isto, mm. či to brzdí A tak akože taký základ som si skontroloval, potom už som si vedel aj ložiska v krku skontrolovať, či tam sú v pohode. A, mm, mm. a tak to aj vidíš na tom, na tom stave tej motorky, že väčšinou keď už nenájdeš, že je to padnuté, tak už vidíš, či je to väčšinou to starané alebo nie. Prečo si sa potom rozhodol, že ten, uh, to enduro nie je cesta alebo ten motocross, ale že sa chceš venovať vlastne road racingu? No, tak v podstate ten motocross to bol iba taký záchvev v tých 16 -tých rokoch. To som mal 3, 3 mesiace asi krosu potom bola dlhá pauza, potom v podstate, keď tak, že ešte tatko keď mal motorku a brácho, tak išiel som sa občas s nimi previesť, ale nemal som enduro. V podstate ja som celkovo až tak nejak, že športovo začal jazdiť na motorkách, keď nepočítam to blbnutie na pezinskej babe a tak, tak to začalo až, no počkajte, tiež na tej gsx som bol na, v Brne, čo mali motoškolu, mm -hmm. tak tam som bol, to som mohol mať tak 18-19 rokov, ale potom dlho nič nebolo. Potom dlho nič nebolo. Až do momentu, v podstate, keď som si kúpil Triumph Street Triple mm -hmm. R, som si kúpil úplne novú motorku a som vedel, som to mal také vysnívané, že to chcem. Takže na tom som bol ešte párkrát, potom s Hornetom som bol párkrát na okruhu, stále iba v Brne. Mm -hmm. No a jak som pracoval v Brne popri štúdiu, som v cote 3 roky som si robil školu a pracoval som v centre v jednej reštaurácii ako čašník a tam som spoznal babu, ktorej najprv priateľ jazdil, tiež myslím, že ten Kams a potom už keď ja som skončil školu, už som tam ani nepracoval, tak potom som videl na Facebooku, že ona začala jazdiť tiež tieto 400 tento Kams. No a ja už som v tej dobe chodil, akože občas na ten okruh som si vybehol a hovorím si, Ty, ako takéto baba zvláda, že chodí sa tam povoziť, tak proste prečo by som ja nemohol? Vždy som chcel zažiť to, že byť na štarte a závodiť a ten adrenalín a byť medzi tými ľuďmi, proste zažívať to celé. Tak som si hovoril, že by som to mohol skúsiť, tak hneď som jej napísal. Ona mi vlastne dohodila jednu 400, ktorú som v podstate hneď zobral. To bola... Akurát zrovna ten rok vyhrala ten šampionát tá motorka, tak som vedel, že dobré, že asi bude rýchla, tak nakoniec to bola úplne sériovka v podstate. Len, Aj, okay. ja, len jazdec bol rýchly. <laughs> OK. <laughs> Aho, tak to som vtedy kúpil a, no a potom som sa prihlásil na tú jarní na, na Brna. V podstate cez zimu som si to nastriekal, aspoň sprejom na čiernu tú motorku, nech to nejako vyzerá, lebo tam boli ošuchané biele kapoty, tak uh -huh. aspoň niečo a došiel som na jarní cenu Brna. V podstate v živote som na tej motorke nesedel predtým. No a ak to býva zvykom, tak na jarní cene vždycky je zle počasie, prší, sneží, búrky, takže tam to fakt asi, je, ja som tam zatiaľ nezažil, že by bolo 3 dní pekne. Okay. No a vtedy bolo asi 3 stupne a neviem, či ne, okolo obeda snežilo a keď sme mali ísť tak zrovna začalo pršať akože len tak poprchalo trošku. No, tak on si, že no tak idem, no už som tu, tak idem, kvalifikoval som sa možno na nejakom, neviem, siedmom mieste alebo tak. Tedy nás nebolo tak veľa, možno 15 jazdcov bolo tedy v tých, tých 400 -kách. Možno 20. No a sa to odštartovalo a v podstate začalo potom viacej pršať a No stále to držalo, tak ja som akože sa snažil si držať to tempo a za ostatní začali spomalovať, Až, no, tak dobre, no, tak spomalujete, ne sa išlo dobre, tak som išiel a, a nakoniec som potom zistil, keď som došiel do cieľa, že som bol tretí. Pak, takže ne. hneď prvý závod, takže hneď som bol namotaný, že yes, toto chcem robiť, ale okay. hlavne zažil som konečne tie pocity, že na štarte, aký to je adrenalín a keď dojdeš do cieľa celý, hlavne, že si nepadol uh -huh. a si si dobre zajazdil. Tak, tak už si myslím, že to je tako, že strašne dobrý pocit, keď sa potom vrátiš. Ďaka tomu, že si došiel do cieľa celý zdravý a dokonca tretí, tak ťa neodradilo ani to zlé počasie? <laughs> ne, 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 ne ako. Bolo to hnusné, ale, ale myslím si, že ten pocit ma tak zahrial. To a... Super. a hlavne potom, je ja len keď dojazdíme takto a tak, že dobre si si zajazdil, dobre si si tak užil ten deň, tak potom dať si pívečko, to je to je krása, potom ti to tak lep, viac chutí. Však <tým> <tým> áno, ako si si to zaslúžil. Ano. Máš, máš to odmakané. A aký bol potom ďalší? Pízek? Samozrejme iba jedno. Nie, nikdy nie viac. Iba jedno, na chuť. No a potom bolo... Uh, potom bol ešte druhý závod v nedelu. To už bolo počasie krajšie, už, už nes, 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 nesnežilo, nepršalo. Tak tam som došiel piaty. Lebo samozrejme ostatní a ja som išiel stále to isté. Čiže, ty si taký jazdec do dažďa. No, to, to zrovna nie, ale keď začína poprchať, tak všetci spomalia a ja vtedy idem ďalej. Takže to, mi vyhovuje, to mi vyhovuje. Okay. Z vodou ne, nemám zatiaľ moc skúsenosti. Aha. <laughs> Chceš to nejak rozvinúť? Tak môžeme sa k tomu dostať to bolo už potom druhý rok, 2020, takže trošku preskočíme, tak a, tiež na 400, v podstate to vtedy som asi ani nemal skúsenosti s vodou. No a to bola, myslím, že letnice na Brna, alebo jarnice na Brna, teraz neviem. A začalo nám pršať, tak sme dali mokré a v podstate prvé tie pocity, že, á, že dobre to drží tie mokré kolesa, fakt, že Takže človek, čo to nikdy nevyskúšal, podľa mňa každý je z toho prekvapený, že čo si môže dovoliť s tou motorkou na vode, lebo to na bežnej motorke s normálnymi cestnými pneumatikami to není možné, proste to, čo zniesú mm. No a išlo sa mi dobre, tak super, stále som pridával, myslím, že to bol jeden tréning, som odjazdil na vode, potom bol druhý tréning všetci ešte viac zrýchlili, tak ja som tiež si chcel také rýchle kolečko jedno, parádne som ho mal rozbehnuté, že keby som ho dojazdil, tak možno by som vyhral aj tú kvalifikáciu, ale som ho nedojazdil. A za... Hneď mi tam udrelo do, do, ucha to, že a keby som ho dojazdil, ako aha, tu je tam nejaký háček. A vlastne potom za Šponcovkou ideš do kopca a tam je taká lava, tam už veľa ľudí popadalo tak ja som ešte nevedel, že vlastne tie mokré dobre držia na ceste, na asfalte, ale keď sú nejaké čiary alebo tie obrubníky, tak ako mm. je to horšie, no, alebo je to natreté niečím. Akože na suchu to drží super tiež, ale na vode je to horšie trošku. No a ja som nadišiel na tú čiaru a hneď mi obidve kolesá kolesa uleteli aj predok aj zadok. Tak sme potom si šroubovali. A keď už sme pri tom šroubovaní, tak Vravel si, že kúpil si teda Kawasaki, tú 400-ku, starú. A je lepšie podľa teba kúpiť si takto starú motorku a ísť si to, dajme tomu, postupne skúšať a, a venovať sa tomuto, ako hovoríš ty. Alebo radšej ísť s nejakou novšou motorkou. Koľko budeš šrubovať, keď... <laughs> No to je úplne jednoduché. Ja som si to vyskúšal s tým novým Triumfom, s Triplom. A čo vlastne podvozkovo a aj motorovo bolo veľa lepšie ako Hornet. A na tom Hornete som jazdil lepšie časti, lebo som sa bál, že tú motorku novú rozbijem. Takže je to určitý blok. Tak, mhm. a, a tak na tie 400-ke ja si myslím, že to je úplne najlepšia kategória, na ktorej môže začať. Lebo tá motorka ťa naučí držať tú motorku stále v otáčkach, je láhučka, dobre sa s ňou zatáča. Brzdi to super ako podvozkovo a ja nechápem, ak mohli v podstate koncom 80 rokov vyrobiť tak dobrú motorku. Tá motorka je lepšia, ako tie novodobé 400-ky podľa mňa. Okay. Tak ako, síce stála asi aj viacej peňazí, dneska už je to robené všetko tie 400-ky, 300-ky, tak aby to bolo lacné pre Sámi mladých plasta. ľudí a viem, to bolo fakt vyrobené, <laughs> myslím si, tuším hlavne pre japonský trh, že neviem, či tam majú nejaké obmedzenia teraz, ale proste ono to bolo aj 600 skoro podvozkovo, takže fakt akože dobrá motorka. No a strašne sa na tom dobre učí a hlavne tým, že je to staré no keď ja tam mám aj kapoty, ktoré som si nastrekal s prejom, tak potom sa to nemusíš báť, že to rozbieš Jasne. v podstate. No. Tak... no to je presne to, čo, čo keď som sa rozprával aj s Dušom, že, že by som išiel na okruh a začal ma na to namotávať a som mu presne toto hovoril že ja mám aj jednu motorku <laughs> a keď, keď túto plesknem na okruhu, tak tým pádom už nebudem môcť chodiť ani takto, že no, no. pomimo si zajazdiť. Si dojazdil na nejakú dobu. No, na závodoch si več... teda dojazdil na chvíľku, iba väčšinou sa to dá dokopy. Vždycky, aj keď tie diely nemáš, tak v tom našom DP na tom road racingu je to strašne super. Tam. A tá 400-ková kategória, tak tam fakt sme jedna partia všetci si pomáhajú a Vždy mi každý s niečím pomohol, keď som potreboval. Nikdy sa mi nestalo, že by mi niekto niečo nepožičal, alebo... alebo neviem, proste. Ja si myslím, že to sú takí ľudia, že ich, ich by to potom tak ani možno netešilo, keby vyhrali alebo zajazdili mm. nejaký lepší výsledok s tým, že si nezabojujú o ten výsledok. Mm. Ja by to teda tiež nemalo, že niekde skončím pred nejakým dobrým superom a pritom on sa nezúčastnil. V podstate alebo v závode odišiel kvôli nejakej poruche alebo niečo, tak Jasne. nie je to úplne ono. Toto sa mi napríklad páčilo, keď som bol v tom brene s vami a sme sa bavili napríklad s Bíšom, že a vravil, že zo začiatku chodil s Dušanom Kovarikom a na, na závody a potom, že ho zavolal Laky, že vyšiel s ním na road racing a že vtedy vlastne pochopil, že, že, chce robiť mechanika práve na tých road racingových pretekoch, lebo že to je jak festival, že to má úplne inú atmosféru, lebo hovoril, že kým okruhári, že to je taká kasta, ktorá zaplatili sme si túto garáž, toto depo, tak tu budeme sedieť a že ten road racing, že to je taký, že festival, že tam ideš z padoku do padoku a, a sa bavíš každý s každým. A je to, to tá komunita aj podľa mňa. Uvoľnená atmosféra priateľskí ľudia. To som videl aj teraz, mm. že, že, tam vlastne sú to kvázi súperi medzi sebou, ale tam každý, každému pomáha. Keď odchádzaš, ti pomôže akože vyštartovať, keď prídeš zase hneď, bere stojá a, a postaví ti motorku a, a, podobne, vieš. Alebo keď sa hňaš nejakú súčiastku a došiel typek, že nemáte chúci do toho a hento, vieš. A ja pozerám, že ty kokos, akože my sme kamoši, alebo sme súperi, alebo čo to vlastne sa deje, vieš. Takže bolo to pre mňa tiež akože fascinujúce. Ale chcel som sa opýtať, že keď vravíš, že začal si jazdiť na tom okruhu v Brne a bavíme sa celý čas o road racingu. Ja mám v hlave road racing niečo ako to, čo jazdí Lucky, keď sa mu podarí aj tento rok Ice uh, of Man. Že to proste ideš medzi stromami niekde na poli a, a podobne. Takže je road racing prírodný okruh, alebo je road racing uh, na okruhu? No tak road racing je jedine prírodný okruh. Ako, ale tento náš šampionát zrovna sa tam zahrňa aj to Brno. Aha, okay. Ale potom tam máme Kopčany, čo je v dedine. Uh -huh. To som tiež išiel 2019, potom sa to dva roky nejazdilo. Potom Dimokury, prírodný okruh, Hořice, to zatiaľ teda asi najkrajší okruh fakt, kde som bol, to je neskutočné. Tam by som odporúčal každému sa ísť pozrieť. Dymokuri potom teraz v podstate my najbližší závod budeme mať staré miesto. No a bolo toho viacej, no už sa to trošku pretriedilo. Väčšina ako je v Čechách, my tu máme v podstate iba kopčany. Mm -hmm. No a potom tam spadajú ešte letiska. Ako to není úplný road racing, ale chodí tam tá istá komunita ľudí a, a je to predsa len bližšie k tomu, ako Veľké drómy. Uh -huh. Takže potom my tam máme žilinu a trenčín. A je pravda, čo som počul, že roadracingový jazdec trénuje na okruhu. Lebo však na Pesinskej babe už je asi viacej tých policajtov. No, no, no. <laughs> tak ani si... to nie je bezpečné. No, Roadracing je síce nebezpečný, ale hrozia ti tam auta, máš tam hneď záchranné služby stĺpy a všetky možné prekažky sú aspoň nejako um, opýtované, aby to bolo mekšie, mm -hmm. ako je to tak prispôsobené. A... No ja cestou sem, keď som išiel, tak mi napadlo, že <hým> sa ťa opýtam, či neokážeš na kameru gule. <hým> <hým> Lebo keď som sa rozprával aj s Dušom v tom rozhovore, tak z toho som tak vydedukoval, že road racingový jazdec musí mať poriadne gule. Tak áno, keď lebo, chce jazdiť nejaké výsledky, tak je to, je to zapotrebný. Lebo on mi hovoril, že, že oni sú úplní, že blázni, že on, on sa drží na tom okruhu a že road racing že ho vôbec nelaká, ale že to, to je strašné čo, že to tam ideš palby, ty <laughs> Ale o to je to krajšie a, a ten pocit, keď dojdeš do toho cieľa, tak je ešte silnejší ako pri tom drome, no. Je to fakt ako tie pocity sú úplne iné. A chodí tam veľa divákov, ktorí sú blízko pri trati a všetku tú atmosféru ty cítiš. Ak tako do Hořic chodí okolo 20 tisíc ľudí, tak to aj keby došli do Brna všetci, čo nedojdu, lebo to není tak zaujímavé, keď to kúkáš, ja neviem, 200 metrov od seba, tak, tak keď sa ti to rozleze po tej trati, tak to není ani vidno, keby niekde v Brne veže alebo mm -hmm. tak. No a na tom road tam sú fakt pri tebe tí ľudia a strašne ťa podporujú a... To je to pekné, je to silnejšie tie emócie. No Dobre, jedna vec je, že sa pripravuješ teraz technicky, akože čo sa týka jazdy a tak na okruhu, ale pripravuješ sa na tie, na tie závody aj nejak inak? Psychicky, fyzicky? No a skôr fyzicky, ale takto ja som v podstate už od malička stále športoval niečo, či už to bol bicykel, nejaké cvičenie, chodil som do posilky, kedy si to som potom už sa na to vykašľal, lebo už ma to nebavilo tie činky zdvíhať. Ale začal som robiť street workout kalisteniku, uh -huh. ako iba so svojou váhou. Uh -huh. Takže ja si myslím, že to je veľmi dobré na to, lebo však na tej motorke tiež používaš iba svoju váhu, takže to a chodím vám behávať. Takže si myslím, že to je také najlepšie, ako sa na to môžeš pripraviť. No, úplne najlepšie je, keď máš ešte enduro alebo Krosu a chodíš jazdiť fakt celoročne a okay. stále sedíš na tej motorke, lebo ono, to si úplne ináč zničený z toho. Takže fakt to ešte aj výtrasa, tá motorka. Takže mm -hmm. ja, to som chodil vždy do No a ja som spomínal, že v podstate iba v 16 som jazdil ten Motocross, ale práve keď som začal jazdiť road racing, tak, tak uh, môj brat... Richard, teraz začal jazdiť, tak uh, mal motorku, jedno enduro a kupoval si druhé a sme sa do nejak dohodli, že to staré mi dá, že mu ho budem splácať pomaličky. Tak, tak uh, práve som to tak zobral, že to bol super tréning. Takže v podstate zase som sa vrátil k tomu enduru a myslím si, že je to veľmi dobré aj nielen na kondičku, ale aj zvládať tú motorku vlastne šmiku. Predsa len keď je iba z cesty, máš nejaké skúsenosti, tak toho je málo. Uh -huh, okay. Proste tam cítiš stále, ubieha ti predok, zadok, ako sa s tým vyrovnať. Tam sa to všetko rieši plynou, takže prídaš a to ťa vyťahne <laughs> väčšinou. Ale fakt akože mal som veľa aj krízoviek aj na ceste a ako keby, dobre, máš na to úplne maličku dobu, ale tým, že som mal nejaké skúsenosti z toho a zabudované ako sa z toho dostať, z tej uh -huh. situácie, tak som sa väčšinou z toho vyhrabal mal som iba dva pady zatiaľ, to na tej vode a jeden minulý rok v horicach. OK. Takže no, to bol taký ľahučký iba. <laughs> to bol taký ľahučky. Že je pravda, že kto nepadá, nezrychluje? Keď tak sme hovorí pri hovorí sa to, Lebo ale toto... myslím si, že s tým si vždy tak iba akože zahojíme tie rany, že keď už som padol, alebyzmus. tak si, áno, tak si <laughs> poviem, že OK, že po nepadá zrychluje, ale ja si myslím, že sa dá aj bez toho, ja, akože asi zrýchlujem, niečo za tie 4 roky som snať pridal, ale tie pády fakt to sú väčšinou zatiaľ iba také, také blbosti, no, že, že tam som nadešiel na tú čiaru, vtedy za, keď bola voda, takže to som proste vlastne nemal s tým tú skúsenosť, tak keby sa to nestalo, tak by som nepadol a, a v Hožicach no, tam som sa snažil ísť rýchlejšie a rýchlejšie a, a ako som padol, Ani neviem, ako sa to stalo, ale takže neviem, čo som ty získal. Keď som si mal niečo zobrať z toho pádu, tak vlastne som si z toho nezobral nič, lebo ani som nevedel, ako už som bol na zemi. OK. Chápem. Čiže nepoprchávalo, každý zrychloval, tak si musel zrychlovať aj ty. No, si na výber. No a ono to bolo v podstate tak, že na tom road racingu máš tie cesty väčšinou hrbolaté alebo nejaké záplaty, prechody a tak, takže ono v podstate asi som na niečo ako nabehol, na nejaký možno hrbček. Uh -huh. Predtým som vždy trafil možno lepšie tú stopu, tak to držalo a tou istou rýchlosťou som tam naletel zrazu o kúsok ďalej a už som letel. No. Maličko chýba k tomu. No. A ako to, teda, lebo vidno tu na, na kamere tú tvoju poličku výstavu, čo si vravel, že už je tak preplnená, že málo čo sa tam toho ešte zmestí že už si niektoré veci mohol dať preč a napríklad si spomínal, že tá sklenená váza, možno ju tam je vidno za mnou, už tam nevojde. Tak vlastne, ako si sa dopracoval k tomuto? Po tomto ja vôjde. som mal strašne dobrú, hneď tú prvú sezonu, v podstate, ak som začal. Čiže Aj to si strašne začal... sadlo, ako tá 400, a strašne som sa na to dobre cítil. A... Neviem, proste som sa snažil ísť rýchlo a Zbierali sa poháre. <laughs> to nejak išlo samo. A fakt, akože tú prvú sezónu, myslím, že aj druhú, som nemal jediný závod, odkiaľ by som si nedonesol pohár. OK. Že aj keď bol niekde dvoj závod, že prvý sa nepodarilo, tak aspoň ten druhý sa podarilo. Čiže si taký prirodzený talent. No, a neviem, Či? akože nie som zase nejaký veľký talent, ale akože... Tak ale zase, vieš, no, niekto môže jazdiť Rovnako dlho, počkej, 2019 si začal, si vravel, máme 2022, čiže 3 roky. Toto je štvrtá sezóna. Štvrtá. čo jazdíš? Niekto počas 4 rokov možno nevyhrá vôbec nič, vieš? a ty už počas tej prvej sezóny si kosil. Tak ono <laughs> no, záleží samozrejme tam. v akej kategórii. Keď niekto ide do kategórii hneď do šestoviek alebo do litrov, tak samozrejme tam je tá konkurencia taká, tie motorky sú tak našlapané, že odtiaľ asi pohárky nebude nosiť. Mm. Ale tie 400-ky zrovna sú kategória, kde tie motorky nie sú nejak o, výkonovo silnejšie, slabšie, že aj keď väčšinou to niekto ladí alebo tak, tak z toho dostane pár koníkov navyše. Mm -hmm. V konečnom dôsledku aj tak mu to vybuchne niekde ten motor, takže <laughs> je lepšie to nechať možno tak, jak to je. Okay. A fakt to... to som sa chcel opýtať, že keď si vravel, že vlastne si si myslel, že tú prvú motorku, čo si si kúpil, že bola nejaká nadupaná a pritom si zistil, že na jazde bol rýchly a nie motorka, že motorka bola seriová, A si to potom nejako upravoval tú motorku alebo si ju nechal nie. tak, ako jazdil som tak, ako to bolo dva roky. Aj mi bolo povedané, že tieto motory staršie, že pokiaľ to jazdí, nehrabať do toho. Uh -huh. Podvozok som nechal tak, ak som mal. V podstate až časom som zistil, že to vôbec nefunguje, že ten tlmič je už tak starý, že sa to ani zrepasovať nedalo. <laughs> Takže na to som odjazdil celú sezónu 2020. <laughs> A menil sa len olej, ložiska, akože robil sa repas aspoň tých predných tlmičov, keď nám ten zadok nešiel. A tak som jazdil. Taká lácna kategória. Ona no, je ináč strašne super, lebo aj na tú sezónu ti stačia ja neviem, dve predné pneumatiky, tri zadné odjazdy, celý rok. Lebo okay. to, tá 400 moc moc nežere. Uh -huh. Takže je to, je to dobrá trieda. Určite sa k tomu vrátim. Neviem, či to nebude už v budúci rok. <laughs> uh, dobre, teraz sme chvíľu preskočili, lebo... Vlastne... No ja som tam ešte nechcem zachádzať, to len taký, taký spoiler. <laughs> spoiler. Twiny sú, Súbežne. sú strašne náročné finančne. Okay. Pretože tam, keď chceš jazdiť vpredu, tak tam už záleží, záleží, ako máš našlapanú tú motorku, lebo aj teraz nás bolo 31 jazdcov a tí vpredu sú fakt rýchli. A to by som musel byť, neviem, aký extra talent, aby som so slabou motorkou tam zajazdil vpredu. Mm -hmm. Takže, a ja som taký, že vzadu sa mi moc voziť nechce. <laughs> asi ma ja moc namotala tá prvá sezóna. a druhá. No, to je pochopiteľné, že keď zo začiatku si išiel a zbieral si poháre, tak teraz po takomto štarte už človek automaticky asi by chcel napredovať ďalej. Jasne, a, jasne, no. a nie, že krok nechcel, som sa, nechcel som sa zakopať, že mal som dobre rozhodnúť rozjazdenú tú kariéru, že prvá, druhá sezóna bola super. V podstate obidve sa mi podarilo byť vicemajster toho šampionátu. Takže chcel som ako keby naskočiť ďalej na tú vlnu. Čo som ja akože v podstate aj celkom darilo aj v tých twinoch potom na to naviazať. Ale už to bolo s tým, no, že kúpil som motorku už tak dobrú, ale hneď som ju dal celú zrepasovať od, od ložisiek cez tlmiče aj motor. Uh -huh. Takže v podstate som tú motorku našlapal trošku, nech to je konkurencieschopné. A uh -huh. No, je to ale drahé, no. Lebo ten motor, keď je nákoňovaný, tak musíš ho často servisovať. Teda často, no. Minimálne v každú sezónu. Zíme otvoriť, pozrieť, čo treba spraviť a už len to, že sa to otvorí a aspoň sa spraví niečo, čo vždy sa robí na tom motore, keď už je to otvorené, tak už to stojí peniaze. Jasne. A už ma to nebaví do toho toľko peniazy dávať. Lebo všetky peniaze tým, že v podstate nemám nejakých finančných sponzorov, tak, tak tak do toho dávam ja. A to akože sa ma aj veľa ľudí pýta, že, že či mám sponzorov, keď ja zni závody. Hovorím, že nemám, ale proste. No, musím. Všetky peniaze do toho dávam v podstate. No, je to, to náročné finančne. No. Takže hovorím si, že sorry, <laughs> hovorím si, že uh, keď sa vrátim do tých 400 iek tak uh, stále zažiješ tú istú zábavu, mm -hmm. čo na tom tmine v podstate ako áno, je to rýchlejšie je to možno prestížnejšia tá kategória, už o niečo ak tie 400 ale... ale stále sa tak zabavíš, takisto si superíš s tými mm -hmm. ľuďmi a stojí ťa to menej peňazí. OK. Čiže nejde o to byť stále rýchlejší a jazdiť na, na silnejších a väčších motorkách, ale tá samotná atmosféra toho je tá, ano, čo, ano. čo ťa poháňa dopredu. Ale ja som taký baví. v tomto, že stále ešte tak rozmýšľam. Ja som v podstate taký človek, že často mením názory a tak, akože, ne, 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 som ryba. Ne, Ale ne. už to začalo tým, že už za mladá som stále striedal tie motorky, že stále ne. som chcel skúšať niečo iné. Tak aj teraz som taký, že teraz to bude druhá sezóna v Twinoch, tak už chcem skúsiť zase, že hovorím, buď sa vrátim do 400, alebo prejdem na 600. OK. Prvá motorka v závodná bola Kawasaki v pôvodnom stave, teraz máš tiež Kawasaki R6 N, -ku. táto je tiež v stave alebo už je nadúpadnejšia? Nejaká upravená? No tam v podstate z toho základu je použitý asi iba rám a, <tým> okay. a blok motoru. motoru. No, mm. Ináč to je, tam je všetko iné. Tam sú celý komplet predok, predné tlmiče aj s kolesom, aj s brzdičmi. Je GSX-R1000. Aj tam sú vymenené cartridge, Potom zadný tlmič, zadná kýmna vidlica je tam vymenená. Je tam antihopingová spojka. Ten motor má tiež svoje úpravy. Takže v podstate tam je všetko. Všetko iné. Okay. Je, to, je to drahá kategória. Hlavne človek, keď si to má skladať sám. Mm. Keď to už kúpiš pripravené, je to stále lepšie, keď máš si kúpiť motorku a teraz každú tú vec robiť sám. Po prípade, ak niekto ti ešte robí nejaký vývoj na tú motorku, tak to je veľmi drahé potom. Mm. Jasné. Chápem, tým pádom to, čo si hovoril o tých 400 kách dáva zmysel, že jazdíš, máš zábavu, ale je to finančne menej náročné. Ale na druhej strane, vieš, ako v dnešnej dobe internetu a ty si taký verný fanúšik Kawasaki, čo pozerám sa na teba Kawasaki. <laughs> <laughs> čo keby si zasponzoroval tu na chlapca? <laughs> no, tak... A prečo práve, by to špatné? prečo práve Kawasaki? tak to bola taká náhoda viac menej že tá prvá bola Kawasaki v podstate nemal som ani nejakú, nejakú možnosť že kúpiť inú tá bola na predaj uh -huh. okay. vedel som že je z dobrých rúk tak som to zobral no a v tých Twinoch tam veľa možností nemáš tam väčšinou sa jazdia SVčka, Suzuki uh -huh. alebo Kawasaki a hovorí sa že tie Kawasaki sú lepšie tak... okay. a v podstate tiež bola dobrá na predaj tak som ju zobral Jasné ale už, už mám nachystané aj do šestoviek, takže... <laughs> <laughs> takže hovorím, že sám neviem, čo budem ešte poriadne jazdiť, ale mám... Mám taký sen, že by som si chcel odjazdiť komplet IRRC, čo je vlastne európsky šampión od road racingu. Mm -hmm. Ale to stojí veľa peňazí už, keď chceš celú sezónu, alebo tam sa cestuje do Holandska, Belgická, do Fínska, 2500 km alebo koľko. Takže tam sa to strašne predraží tá sezóna. Jasné. Ako chcem si to raz zajazdiť, ale neviem, kedy to bude. Preto hovorím, že keď finančná stránka, teda po finančnej stránke, keď to vyjde dobre na budúci rok, tak by som chcel ísť už v budúci rok. Ale keď to bude neskôr, nevadí, aspoň získam z viacej skúseností a, a tak. No. Ale už to není Kawasaki. <laughs> už to není Kawasaki. Uh... Ty si spomínal ešte predtým, než by sme si tu sadli, že veľa si jazdil aj po Európe na motorke, na dovolenky, keď som to dobre pochopil. Alebo len to Taliansko, alebo celková Európa? Vieš čo, iba tak tu blízka vlastne pri tom Taliansku. Česko, Rakúsko, Taliansko, Slovinsko. Takže v podstate iba túto. A rozmýšľal si niekedy nad tým, že ak by si nejazdil, dajme tomu to, čo jazdíš, ten road racing, takže by si jazdiel niečo ako, ja neviem, Dakar alebo podobne, že by si išiel krížom cez bajka tak, tak Dakar to už asi by som musel ináč jazdi na tom endure. <laughs> <laughs> takže tam nemáš čo iné, buď budeš chodiť na výlety, alebo, alebo jazdiť Endura, akože závodne. Uh -huh. A to som si chcel skúsiť tiež iné, No, na to narážame, že, že keď, si, keď si vraval, že začínal si tým endurom a že teraz vlastne toto takto a že furt hľadáš niečo nové a, a, že rozmýšľaš a váhaš, že či si nerozmýšľal nad tým, že, že, to enduro nejako akože... Rozmýšľal, ale nie, že vymeniť rozvíjať. to. Nie vymeniť to, ale skúsiť sa zúčastniť ako takého závodu. Mm -hmm. iba zase nejakú svoju metu, že áno, zúčastnil som sa aj toho. A v podstate dva roky som jazdil na endure, už Myslím, že som aj mohol, ale tak nejak to vždycky vyšlo, že som vlastne nakoniec nešiel. Okay. Som to odkladal, a, ale to ešte, To si ešte splním. <laughs> no, samozrejme potom, môže, že jazdím motokros a tak, ale tam to je zase niečo iné. Tam sa veľa skáče a už to už si uvedomujem, že je to najbezpečné, že ľahko sa tam dolámeš. OK. ja som sa zamyslel na tom, že je to nebezpečné. A spomenul som si na to, čo som ti že road racingový jazdec musí mať poriadne gule. Že... <laughs> čo je teraz nebezpečnejšie? <laughs> Ten road racing alebo... Moja... ja neviem, jak to vysvetliť. No. <laughs> na tom motokrose je proste viacej tých pádov. OK. Tam, aj ja keď som chodil trénovať, tak... Ja som taký, že vždy som sa snažil ako dať do toho všetko a ponáhaňať sa s tými aj čo čo sa venujú iba tomu. Uh -huh. Takže vždy som sa s nimi chcel naháňať a byť lepší ako oni. Takže vždy som jazdil za tú hranu až. Uh -huh. A tam, čo tréning, to som mal proste aspoň jeden pád. Fakt, že skoro, skoro všetky tréningy možno. Ja neviem, na jednej ruke by som spočítal tréningy z 50, čo som nepadol. Tak tam, ako... No, ale to som chcel, že jazdil som, aj keď ten motokros, tak som skákal iba také menšie skoky, že nedával som 15-metrové lavice, lebo to som si uvedomoval, že to stačí málo a dolamem sa tam. Mm. Ako jasné aj na ceste, ale na ceste nikdy sa snažím neísť za takú svoju hranu. obzvažne na road racingu. Mm. Na veľkom okruhu si dovolím ísť rýchlejšie, lebo viem, že je to menej nebezpečné, ale na tom road racingu sa aspoň ja snažím vždycky, ja si tak, aby som sa zabavil, aby to bolo ako tak rýchle, ale aby som to mal stále pod kontrolou. Jasne. Že nejdem tam na 120%. Takže tam sa snažíme ísť vždy ja neviem, na 90, alebo tak, ako aby to bolo pod kontrolou. Uh -huh. A keď si spomínal tie, tie výlety, aký typ toho výletníka si ty na tej motorke? Že ideš také, že adventure, nejaké len, že zážitky, vieš, a do prírody a, a podobne, alebo len po ceste odtiaľ do Viedne na kávu a naspäť, alebo, alebo ako si to máme predstaviť? Čo, to, za... čo to sme chodili s priateľkou? A... Chodili sme, že aspoň na týždeň, keď už sme išli a normálne nabalení a niekde sme si zložili veci v hoteli a potom sme chodili výletiky z toho hotela, že napríklad na 3 dní sme sa niekde ubytovali, uh -huh. tak aby sme to mali v nejakom centre, čo sme mali naplánované cesty. Akože vždy to bolo na blind, že sme išli, že uh -huh. sme nemali naplánované presne cestu, ale vedeli sme, že teraz chceme vidieť napríklad Grosslöckner v Taliansku, potom pôjdeme, teda uh, v, Rakúsku, v Rakúsku, potom pôjdeme dole na Taliansko, na Dolomity. Takže zastavili sme niekde medzi a proste prešli sme si to. A, a ak sme boli 3 dní ubytovaní, nech sa nemusíme stále baliť, uh -huh. tak sme si robili takto výletiky. Potom sme sa zase posunuli, ja neviem, o 300-400 kilometrov nižšie a zase odtiaľ si robili výletiky. A, a tam hlavne tie dolomity sme, na to sme sa zamerali najviac, lebo tam je strašne veľa takých pekných ciest, že že samé zátačky do toho, krásne hory a príroda, je tam veľa čo pozerať, sme si to zamilovali. Taliansko. A na tom na tom roadracingu, tak tam je, tam mám veľa vzorov. V podstate nemám vyslovene nejaký jeden, ale je strašne veľa jazdov, ktorých uznávam. Aj laky medzi nimi. Tak okay. to akože, myslím si, že veľa toho dokázala a veľmi šikovný a však je to aj vidno, no jediný Slovák <laughs> na mane. <laughs> a, a keď sa poviem teda o tom, že nejaký vzor a podobne, a je niekto taký, od koho sa snažíš odkopírovať tú, tú techniku aj počas tých závodov, keď, keď jazdíte? Ves, že máš nejaké, či máš nejakého ťahu na, v, tom, v, tom poli, že si ho vytipuješ, že on je dobrý a, na ňom sa nalepím? A... No jazdecký štýl si myslím, Aleť, že už aha. každý má ako keby svoj nejaký vrity. Akože môžeš sa snažiť ho prepracovať nejako, alebo časom sa to uprace, takže to sa nesnažím kopírovať. Samozrejme vidím, akým štýlom sa dneska jazdí rýchlo, ak jazdia MotoGP a superbajky a tak, že už sa nejazdí ak kedysi. V podstate, že z tej motorky pomaly ani nevysádáš, iba to naklapáš, tak teraz už sa jazdí s tým štýlom, že fakt veľa ľudí z toho vysí a to ťažisko sa snaží dať pod hmm. motorku. Snažím sa ako týmto štýlom jazdiť a... a jazdí sa mi tak dobre. Naučil som sa s tým jazdiť, takže to už ako keby nekopírujem. Ale tak mám svo... z nejakých svojich superov, ktorých chcem porážať a... Ale nesnažím sa ich kopírovať. <laughs> <laughs> ako nevymyslel som to tak vyslovene, že teraz budeš robiť každý jeden pohyb rovnako, ale že či je niekto, kto, kto je, dajme tomu podľa tvojho názoru rýchlejší alebo lepší a, a že sa na neho zaviesí, že a musíš ho Tak proste... v tej mojej kategórii v Twinoch je to napríklad Honza Markalov, s ktorým mám ako veľmi dobré vzťahy, až aj s so, ostatnými, so ale ako on je veľmi rýchly a vždy je tam to, že ho chcem poraziť, vždy. <laughs> Takisto aj Matoš Ondruš, takže aj jeho a to sú takí chalani, s ktorými v podstate najviac bojujem. Mm -hmm. Sú veľmi rýchli obidva a je ťažké ich poraziť. <laughs> Musíš viac než robovať. <laughs> no, viac, viac mať hlavy asi na strane. <laughs> Alebo tak. No. <laughs> Ako hovorím, vždy sa snažím dojsť hlavne celý do cieľa a užiť si ten závod. Mm. Aj tak som si s e chláňmi zajazdil pekne. Takže... Čiže podľa toho, čo vravíš že musíš mať hlavu viacej na strane, potrebuješ uh, nielen mať že dobrú motorku a dobrú techniku, ale aj... No, vedieť vypnuť, sa... Vytipnúť nejaký presne, len tak put, put sa no, záchovie, Ale tak to všetko prichádza. Akože, ja tiež mám stresy pred závodmi niekedy. Ako pred, pred tým dronom, napríklad teraz na Jarnice, nesom nemá stres. Hmm. Sorry. Ale na tom road racingu, tak tam už ako že na adrenálny na ten stres a tak, lebo uvedomuje, uvedomuješ, si to, že je to nebezpečné. Jasno. Takže tam, tam to mám, ale ako, ak sadneme na to a zhasnú červené svetla, tak už na to nemyslíš fakt. Ako... Mysl, vôbec nemyslíš na nič, myslíš, že sústredíš sa iba na tú jazdu a tak, akože, ale v hlave mám stále, že nejdem na tých 120%. OK. Že stále aby to bolo bezpečné. Takisto aj keď na prírode predbieham, tak snažím sa tak, aby som niekoho nevytlačil, alebo oveľa viac si to premyslím a, a nachystám dopredu. Mm -hmm. Takže v tomto sa snažím byť ohladúplný aj k druhým jazdcom. Čo niektorí teda nejsú. Napríklad Honza ide jak blázen aj, aj na prírode. <laughs> Ale jazdí bezpečne. ako Je to jazdí nebezpečné. A aký si jazdec v bežnej premálke? No, v podstate na motorke už, už žiadny, alebo motorku na cesty nemám. Fakt? Mám iba tri závodné motorky a na cestu ani jednu. <laughs> <laughs> Takže, jednak na to nie sú peniaze. A po druhé, na to není čas. Aj teraz som si uvedomil zase, že keď som sa s niekým bavil, že kokoša, kedy by som išiel na motorku, že prepovoziť sa. Veď takto cez sezón máme pomaly každé dva týždne závody, kde si 4 dní Motorky máš plné zuby, že nechceš vidieť chvíľu. Mm -hmm. a, a je to aj nebezpečné a, a hlavne ma to nebaví, lebo máš všade toľko aut, že aby som dostal z toho nejaký adrenalín alebo to, čo ma baví, tak uh, tak s, ja neviem, musíš chodiť asi ráno o 5, kedy sú auta alebo čo, lebo to si ináč neužiješ fakt. Alebo budeš predbiehať aj ako blázon, ale to tiež nie je bezpečné, moc asi tak. Takže stačí mi tie motorky na závodoch. Občas hovorím, kebyže mám enduro, tak by som sa išiel povoziť, ale, ale, na tú cestu ma to už tak nejak extra nelaká. Jasné. Ale zase, zase napríklad skútrik, že do mesta len tak, ako približovadlo je super. OK. A skútrik 125 alebo 600, alebo čo je do mesta podľa teba také ideálne? Taká 300 večka, alebo tak. Ako aby to bolo obratné, zlatý, aby to, aby to nebolo ťažké zase. A máš nejakú, nejakú uh, značku, ktorú preferuješ? Ja som akože na tie vespy celkom, sa mi to ľubí, ten dizajn a zase to taliansko, proste tam to má no. každý, takže no, taká 300 zapotol, vespa by, mi, by sa mi ľubila, ale všetko je v závodných motorkách tie peniaze, takže. No keď musíš mať tri. Tak treba mať nejaké natrenovanie. Jednu tú 400-ku na tej som začínal, tak to som si povedal, že na to mám také spomienky, že ju nepredám nikdy. Okay. Alebo povedzme si na rovinu, za moc by som to nepredal, čo by som to predal, možno za 2000 eur a pre mňa to má väčšiu hodnotu. Mm, a ja s tým, to. že som aj rád, že som to nepredal, lebo aj keď teraz budem rozmýšľať, že sa tam vrátim do tých 400 tak proste tú motorku mám doma a nemusím zase zháňať. A, a má 20 rokov alebo 30 tá motorka, tak to už už keď ja neviem. budem mať, ja neviem, 50, 60, tak to bude fakt ako, že niečo, čo neuvidíš hoci kde, takže to chcem mať také vystavené, tú motorečku. A najlepšie by to bolo, keby to bolo normálne autenticky, tak ako to je už ošuchané a okay. len vyčistené. Môžeme sa baviť aj o tom, že, že koľko taká závodná motorka stojí? No. Proti... Lebo keď sme sa bavili o tom, že máš tú r 6 n -ku. Máme rovnaký uh, model, rovnaký ročník, tak uh, by ma zaujímalo, že čo stojí takáto upravená R6NK, závodná, mm -hmm. ktorá, ako vravíš sám, nie je tá najrychlejšia? No, v podstate už je jedna z tých najrychlejších v tom poli. OK. Je to normálne konkurencieschopná motorka. Alebo to vychádza z toho, že si vravel, že ťa že, že, akože nebaví, že jazdiť... Uh, v tej ne. druhej polovičke. No, tak preto som si ho pripravil, tak aby Aha, bola okay, rýchla. Aha, <laughs> jasné, jasné, prepač, ja som si myslel, že, e, akože si dám, ale... Ako ona už bola, keď som ju kúpil rýchla, však to bola tiež motorka v podstate, s ktorou sa akurát pred tým rok vyhral ten šampionát, takže vedel som, že to je dobrá motorka, ale vždy je to samozrejme aj o tých rukách, teda hlavne o tom, ale už ten výkon, ako keď ste vyrovnaní, tak rozhoduje aj to, takže Takže motorka je našlapaná a myslím, že teraz ja už presne neviem koľko, to by som sa musel pozrieť, ale ja som tuším za ňu dával okolo 7000 eur. Okay. A ďalších išlo hneď vtedy skoro dvojka do, do prípravy na sezónu. No a tento rok som ju ešte opäť trošku vylepšil a akože niektoré veci aj trebalo vymeniť, tak som vymenil. No a teraz išlo do nej asi 4000 eur. Len na túto sezónu, akože príprava. <laughs> Takže není to lacné. <laughs> není to lacná trieda. To je akože... A to tam nie sú akože pneumatiky. A... No akože práve to som začal počítať v hlave, že ty kokos to máš 11, 13 tisíc, keď dobre počítam za motorku. A to je len, že samotná motorka. A plus ešte počas tej sezóny sa stane kopec ďalších vecí, kedy do toho musíš vraziť nejaké peniaze, lebo počítam, že furt je niečo, čo... No ja som tam môže. sa dá stále, akože, či už v DP niečo vylepšovať, tak aj na tej motorke tam je strašne veľa možností, čo môže stále zlepšovať. A... Ale hovorím tam už len ten servis toho motora po sezóne je proste liter, dajme tomu, teraz to bolo ešte viacej, lebo hm. sa robil ten servis ešte väčší, už sme robili aj ventily a proste že veľa z toho motoru. A, a čo často stojí jedna taká, lebo si vravel, že si to vlastne hradíš z vlastného vrecka, túto zábavu, alebo tento šport. Radšej to nepočítam. Aha, okay. <laughs> Hej, Fakt radšej to asi nepočítam. Nepočítaš lebo... to preto, že by to frajerka, ktorá je vedľa, aby to nepočula? Alebo ale fakt radšej, nie, nie, ako že... radšej sa na to, to... nesústreduješ a asi to užívaš, lebo by si zistil, no, že je to tak. veľmi stratový Jednak stratový sa mi to hobičko. nechce ani nejak počítať a teraz si to vyratávať, ale, ale... Pokiaľ to tak nejak nejako zvládam, s odrenými ušami, tak... tak, tak je dobre. Ja mám taký pocit, že, že chlapia motorky to je presne to isté ako ženy so šatníkom alebo s topankami, že najväčší strach majú z toho, že keď umrú, tak ich manžel roz, rozpredá tie ich veci za toľko, to, koľko povedali, že to stálo. <laughs> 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 tak to by som asi radšej nechcel, aby to tak bolo. Ja by som sa ešte chcel pristaviť pri tej tvojej poličke, lebo spomenuli sme ju, ale úplne sme od toho odbehli. Ale mňa by zaujímalo, že ktorá cena je pre teba z tých, ktoré zatiaľ máš taká najdôležitejšia, alebo na ktorú si najviac hrdý? Fúha, tak možno to budú asi tie za celú sezonu, ale Zrovna tu bude asi pohár z Dimokur. A to je ten sklenený, ktorý práve nevidíme. Takže to asi po prípade Skopčan, keďže to bol môj prvý road závod a bolo to tretie miesto, tak to, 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 asi bude mať pre mňa veľkú cenu ešte dlho. Ale potom aj z tých Twinov sú pre mňa ako tie poháre také možno trošku zácnejšie, ako z tých 400 lebo je tam predsa len väčšia konkurencia hmm. tých jazdcov. Ale zase už to ožíva aj v tých 400 už to ako je všade asi konkurenčne dobre. No. Chcel nie... by to pohár zhořiť, to by som bol na to. Toto som sa chcel opýtať, to mylnýtlo, že či je niečo rok... také vysnívané, čo by si si chcel akože... No tak chcel by som tu cenu z tých horíc, no. minulý rok mi to uteklo, ale my sme potom v podstate zistili, keď ja som dojazdil, ja som tam bol aj s Twinom, aj so 400 kou mm -hmm. v Twinoch som teda padol v závode a s tou 400-kou som došiel na štvrtom mieste, ale potom išla motorka na servis, na repa, otvorilo sa z tej 400 a mne sa zdalo, že mi to ako na tých rovinkách moc nejde. No a zistili sme, že tam vlastne bola vyťahaná už rozvodová reťaz, takže časovanie ventilov bolo zlé a dva ventily už boli nejaké, neviem či kríve teraz, alebo obité, neviem. Mhm. Takže sa to muselo robiť a ten výkon teda určite v tej motorke nebol taký, aký by mal byť. A napriek tomu štvrtý? No, no, štvrtý, ale... Ale... A malo to troch. byť možno najlepšie. Zajazdili <laughs> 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 sme iba štyria. <laughs> okay. no, tak uvidíme. No. Akože nechcem sa na to vyhovárať, ale... Ale ušlo mi to. O kusek. Jasné. Dobre, čo by si odkázal na záver všetkým tým, ktorí boli ochotní toto dopozerať do konca? hlavne klobuk dolu. klobúk dolu, že ste to pozerali. A určite sa dojdete pozrieť na závody. Je, je to, asi niečo iné, ako to, čo uvidíte v telke. Hlavne na nejaký road racingový závod by som odporúčil. Najlepšie do Hoříc. A aby sa bavili motorkami, no. aby nejazdili jak blázni zbytočne. aby si tu jazdu užívali a a radšej sa išli asi na ten okruh vyblázniť ako na cesti. Ďakujem ti za rozhovor. A ja ďakujem. Čaute. A na záver by som chcel poďakovať ľuďom, ktorí ma podporujú. Takže Lucky Racing Garage v prvom rade. Díky moc, Kalani. Lucky a Bíško, že sa mi staráte o motorku už tretí rok. A je to či už chystanie tej motorky pred samotnými závodmi alebo priamo na závodoch veľmi mi to pomáha, díky vážim si to a do tretice Sepron Evercoat za poskytnutie materiálu na prestrekanie motorky. Konečne je krásna motorečka, díky. A ľuďom, ktorí ma podporujú na závodoch alebo mimo závodov, rodina, kamaráti, diváci, všetci, ktorí chodíte na závody a dúfam, že vás bude viac a viac. Užívajte si to. Čaute, díky. Ak sa vám rozhovor páčil a aj vy ste krvná skupina L3E Pozitív, nezabudnite dať odber, po prípade napísať vaše postrehy do komentu. L3E Pozitív nájdete aj na Instagrame. Všetko podstatné v popise videa.